Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Dobrý deň, vítam všetkých na dnešnom septembrovom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Ako vidíte, pani primátorku, máme indisponovanú chorú, takže budem viesť dnešné zastupiteľstvo z pozície viceprimátora. Takže najprv by som dal schváliť program dnešného zastupiteľstva, tak ako ste ho dostali mailom v podkladoch. Je nás prítomných 11, takže sme zastupiteľstvo je označené schopné. Takže poprosím na program. Hlasujeme. Všetci sme za. Ďakujem. Zvolíme si mandátovú... Aha, niekto nejakú zmenu v rámci programu alebo nejaký doplnok. Alebo niečo. Ďakujem. Zvolíme si mandátovú komisiu. Navrhujem mandátovú komisiu v zložení inžinier Štefan Balko ako predseda, magister Peter Bakoš ako člen a inžinierka Katarína Šmondrková ako členka. Poprosím hlasovať. Všetci sme za. Ďakujem. Zvolíme si návrhu komisiu. Navrhujem inžiniera Petra Kmeťa ako predsedu, Máriu Hlicovú ako členku a Jozefa Pacigu ako člena. Hlasujeme. Všetci sme za. Za zapisovateľku poverujem inžinierku Ivanu Kupčiovú a overovateľka zápisnice inžinierka Daniela Kuzminová. Takže môžeme prejsť na bod 2, tým sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Máme tu bod 2.1, doriešenie žiadosti Vladimíra Dekíša. Materiál predkladá vedúca správy majetku. Poprosím. Takže doriešenie žiadosti Vladimíra Dekíša o kúpu pozemku na Februárovej ulici v Žarnovici. Pán Dekíš požiadal o odkúpenie pozemku na Februárovej ulici. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 21.2.24. Doručil nám geometrický plán, kde mesto dalo vyhotoviť znalecký posudok na určenie všeobecnej hodnoty prevádzaného majetku. Všeobecná hodnota prevádzaného majetku je stanovená znaleckým posudkom vo všeobecnej hodnote 8,86 eur za meter štvorcový, čo by vychádzalo 910 eur. Oddelenie správy majetku navrhuje kúpnu cenu za pozemok určiť aspoň vo výške 15 eur za meter štvorcový. So znaleckým posudkom boli oboznámené komisie. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia vzala na vedomie predložený znalecký posudok a Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie predložený znalecký posudok a odporúčila kúpnu cenu za pozemok stanoviť vo výške 19 eur za meter štvorcový, čo za predmet predaja činí 1957 eur. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Poprosím k rozprave k tomuto bodu. Pán kolega Kmeť. My sme v minulosti, keď sme robili takéto vysporiadanie pozemkov alebo predaj pozemkov z majetku mesta, sme dodržiavali úzkoprsoznalecký posudok. Dneska sme si spravili ruletu. Niekto hodil alebo znalecký posudok 8,86 za meter štvorcový, oddelenie správy majetku mesta 15 eur meter štvorcový a finančná komisia 19. Prečo sa to takto mení? Dá mi niekto odpoveď? Prečo nie je 20? Ak môžem. Pri
pristúpili sme k tomu vlastne v rámci zasadnutia Komisie financií a správy majetku aj z dôvodu nejakých tých porovnateľných znaleckých posudkov, buď teda v rovnakých alebo približne rovnakých lokalitách, a teda aj z nedávnych posudkov minulosti. Z nedávnych znaleckých posudkov v minulosti 2023 napríklad pri tomto istom zákone, pri tomto istom bode, pri tomto istom znení prevodu pozemku sme dávali aj cenu podľa znaleckého posudku 31 eur za meter štvorcový. Žiarnovice samozrejme. Takže preto som chcel vedieť, že prečo 15, prečo 19 a prečo 8,86 a ktoré teraz z toho bude platné. Ak môžem, za Komisiu financií my teda súhlasíme s tou cenou 19 eur za meter štvorcový, samozrejme je na rozhodnutí poslancov, ako pristúpia na tom cenu. Ešte niekto za financ, za komisiu výstavby? Neviem, či ste mali k tomu nejaké. Ja by sa chcem nevyjadriť. Nevyjadriť sa chcem, dobre. Dobre, ukončujem rozpravu a dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo určuje, že tento pozemok, ktorý je opísaný v návrhu, je pre mesto z dlhého hľadiska nevyužiteľný a pre toho mesto nebude využívať a bude ho predávať. Dám hlasovať. Jeden sa zdržal. Ďakujem. Druhé uznesenie, mestské zastupiteľstvo schvaľuje z súľadí ustanovením paragrafu 9 zákona 138/1992 zbierky o majetku obci z neskôrších predpisov s predajom tejto nehnuteľnosti, ako je ďalej popísaná v uznesení. Dám hlasovať. Čiže jeden sa zdržal, nie? Áno. Ďakujem. Bod 2. Doriešenie žiadosti magisterky Zuzany Sitárovej. Takisto materiál predkladá vedúca správy majetku. Jedná sa o doriešenie žiadosti magistry Zuzany Sitárovej, Žarnovická Huta, o kúpu pozemku v Žarnovici, v mestskej časti Žarnovická Huta. Žiadosť pani Sitárovej bola prerokovaná na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo dňa 24.4. Bol nám doručený geometrický plán. Na základe vyššie uvedeného uznesenia, prijatého na mestskom zastupiteľstve z 24.4., mesto zabezpečilo vyhotovenie znaleckého posudku vo veci stanovenie všeobecnej hodnoty predmetu predaja. Stanovená hodnota bola 9,86 eur za meter štvorcový. Oddelenie správy majetku navrhuje kúpnu cenu za pozemok stanoviť vo výške 15 eur za meter štvorcový, čo za predmet predaja činí 345 eur. So znaleckým posudkom boli oboznámené komisie, kde komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia vzala na vedomie predložený geometrický plán, a Komisia financií a správy majetku tiež vzala na vedomie predložený znalecký posudok a odporúčila kúpnu cenu za pozemok stanoviť vo výške 15 eur za meter štvorcový, čo za predmet predaja činí 345 eur. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas trojpetinovej väčšiny všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Poprosím rozpravu k tomuto bodu. Spýtať oddeleniu správy majetku mesta, či je potrebné k tomuto bodu realizovať znalecký posudok v smysle zákona, podľa ktorého tento pozemok predávame. Áno, lebo nemáme nejaké znalecké posudky, ktoré by sme mohli porovnať a ktorým by sme mohli vytvoriť vlastne cenu. Takže znalecký posudok musí byť ohľadne všeobecnej hodnoty. Dobre.
podľa paragrafu 15 písmeno F zákon hovorí niečo iné, pokiaľ hodnota pozemku nie je vyššia ako 3000 eur, nie je potreba znaleckého posudku. A hodnotu pozemku 15 eur sme navrhli z titulu toho, že sme takéto niečo podobné realizovali už v tomto roku. Ďakujem. Ďakujem. Ešte niekto? Ďakujem. Dám hlasovať. Mestské súbiteľstvo schvaľuje predaj uvedeného pozemku. Ako uvedené. Jeden sa zdržal. Ďakujem. Poznesenie bolo schválené. Žiadosť magistra Miroslava Cimru a bakalárky Dariny Cimrovej. Materiál predkladá vedúca správy majetku. Poprosím. Pán Miroslav Cimra a jeho manželka Cimrová, pani Cimrová, požiadali mesto Žarnovica o zámenu pozemkov. Konkrétne majú záujem o zámenu pozemkov nachádzajúcich sa v meste Žarnovica v mestskej časti Žarnovická Huta s výmerou 83 m štvorcových a 11 m štvorcových za mestský pozemok. Predmetná časť mestského pozemku je súčasťou verejného priestranstva, cez ktoré je zaužívaný prístup k susedným nehnuteľnostiam vo vlastníctve žiadateľov. Žiadosťou v roku 2024 sa realizovala zámena pozemku s pánom inžinierom Františkom Gubanom, kde kúpna cena pozemku bola stanovená v sume 15 eur za meter štvorcový, pričom cena stanovená znaleckým posudkom bola 10,25 eur za meter štvorcový. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia odporúčila vyhovieť žiadosti zameniť pozemky. Do zámeny odporúčila zahrnúť ešte jeden pozemok žiadateľov, a to pozemok s výmerou 5 m štvorcových, ktorý je súčasťou miestnej cesty. Časť pozemku vo vlastníctve mesta komisia odporúčila zameniť po úroveň obvodového múru stavby žiadateľov. Komisia financií a správy majetku odporúčila schváliť zámenu pozemkov tak, ako je to uvedené v návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas trojpetinovej väčšiny všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Rozprava k tomuto bodu? Nikto? Dám hlasovať. Mestské súbiteľstvo schvaľuje zámenu týchto pozemkov, ako je uvedené. Jeden sa zdrhá. Ďakujem. Uznesenie bolo schválené. Žiadosť Stanislava Michalika, manželky Martiny Michalikovej. Materiál predkladá vedúca správy majetku. Pán Stanislav Michalik s manželkou Marianou Michalikovou požiadali mesto Žarnovica o predaj časti mestského pozemku. Predmetná časť mestského pozemku je súčasťou verejného priestranstva a je využívaná aj na prístup k nehnuteľnostiam vo vlastníctve žiadateľov z miestnej cesty. Podľa platného územného plánu mesta Žarnovica je uvedený pozemok súčasťou miestnej cesty, ktorá smeruje na obidve strany k rodinným domom, preto oddelenie výstavby investícií a životného prostredia neodporúča odpredaj predmetnej časti pozemku z dôvodu polohy pozemku medzi dvoma miestnymi cestami smerom k rodinným domom. O žiadosti boli informované komisie, kde komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia neodporúčila vyhovieť žiadosti predať časť mestského pozemku, a komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto? Dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo konštatuje, že odpredaj tohto pozemku nie je v záujme mesta Žarnovica. Prosím hlasovať. Všetci sme za. Máme tu ďalšiu opakovanú žiadosť pána doktora magistra Slavomíra Vodnáka s manželkou. Materiál predkladá vedúca správy majetku. Pán Vodnák s manželkou pani Vodnákovou na ulici Slobody opakovane požiadali o kúpu časti mestského pozemku nachádzajúceho sa v katastrálnom území Žarnovica na ulici Slobody v Žarnovici. Oddelenie výstavby investícií a životného prostredia naďalej neodporúča odpredať časť pozemku z dôvodu, že strecha prístrešku zasahuje do mestského pozemku, na ktorom je postavená miestna cesta.
V budúcnosti je možné pozemok využiť na uloženie inžinierských sietí, vybudovanie chodníka či rozšírenie miestnej cesty do lokality, kde je podľa platného územného plánu plánovaná ďalšia výstavba rodinných domov. Stavba prístrešku je postavená bez povolenia stavebným úradom. O opakované žiadosti boli informované komisie, kde Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia ako poradný orgán sa stotožnila so stanoviskom oddelenia výstavby investícií životného prostredia. Stále tu nie je poriešený povolený vjazd na pozemok žiadateľa z pozemku vo vlastníctve mesta. Neodporúčila vyhovieť žiadosti odpredať časť mestského pozemku. Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto, prejdeme k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prevod vlastníckych práv nie je v súlade so záujmami mesta Žarnovica. Hlasujeme. Jeden, zdržal. Ďakujem, máme tu ďalšie prevod nehnuteľnosti. Výzva Martiny Kaliakovej. Materiál predkladá vedúca správy majetku. Pani Martina Kaliaková vyzvala mesto Žarnovica na uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena zemnej elektrickej prípojky NN. Prílohou výzvy je geometrický plán. Dĺžka elektrickej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica je v geometrickom pláne vyznačená spolu v dĺžke 10,39 metra. O predložení geometrického plánu skutočného zamerania podzemnej káblovej elektrickej prípojky a výzve na uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena boli informované aj komisie, kde Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia vzala na vedomie predložený geometrický plán za účelom uzavretia riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena a Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie predložený geometrický plán skutočného zamerania elektrickej prípojky. Odporúčal mestskému zastupiteľstvu schváliť zriadenie vecného bremena v zmysle predloženého návrhu uznesenia, to je za jednorazovú odplatu stanovenú podľa cenníka v sume 100 eur. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto. Dám hlasovať o tom, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje uzavrieť zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho INREM. Dám hlasovať, poprosím. Všetci sme za. Ďakujem. Žiadosť spoločnosti Stredoslovenská distribučná AS. Poprosím takisto, materiál predkladá vedúca správy majetku. Spoločnosť Stredoslovenská distribučná AS požiadala mesto Žarnovica o úpravu vzťahu k pozemkom, ktoré budú dotknuté realizáciou stavby Žarnovica Nová baňa rozšírenie BN vedenia formou zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Ide o rozšírenie inžinierských sietí. O žiadosti boli informované komisie. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia vzala na vedomie žiadosť o uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena za účelom realizácie stavby. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie predmetnú žiadosť a nemala výhrady. Jednorazovú odplatu za zaťaženie pozemku parciel vo vlastníctve mesta Žarnovica komisia odporúčila stanoviť vo výške všeobecnej hodnoty vecného bremena stanovenej znaleckým posudkom. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto. Ďakujem. Dám hlasovať o tom, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadiť časovo neobmedzené vecné bremeno na pozemok o vlastníctve mesta a uzatvoriť zmluvu o zriadení vecného bremena. Dám hlasovať. Jednomyselne za. Ďakujem. Máme tu ďalšiu žiadosť magistra Rudolfa Valu. Materiál predkladá vedúca správy majetku. Pán Valo požiadal mesto Žarnovica o povolenie zriadenia zemnej elektrickej prípojky na pozemkoch vo vlastníctve mesta Žarnovica.
Ide o novú elektrickú prípojku na novej ulici v Žarnovici, ktorá bude vedená v zemi na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Žiadateľ spolu s manželkou sú investormi pripravovanej prístavby a prestavby rodinného domu, ktorý je toho času vo vlastníctve Mariana Valu a s manželkou Máriou vo vlastníctve rodičov žiadateľa. O žiadosti boli informované komisie, kde komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia vzala na vedomie predmetnú žiadosť a nemala námietky k uzavretiu zmluvy a komisia financií a správy majetku vzala na vedomie predmetnú žiadosť a nemala výhrady k zriadeniu novej zemnej elektrickej NN prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Nikto. Dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadiť časovo neobmedzené vecné bremeno na pozemok o vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrieť zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho INREM. Poprosím hlasovať. Jeden sa zdržal. Jeden zdržal. Máme tu ďalšiu žiadosť Petra Gregera. Materiál predkladá vedúca správy majetku. Pán Peter Greger, bytom Februárová ulica, požiadal mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Ide o plynovú prípojku na novej ulici v Žarnovici, ktorá má byť podľa priloženého nákresu vedená na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. O uvedenej žiadosti boli informované komisie. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia vzala na vedomie predmetnú žiadosť a nemala námietky k uzavretiu zmluvy. A komisia financií a správy majetku vzala na vedomie predmetnú žiadosť a nemala výhrady k zriadeniu plynovej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Nikto. Dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadiť vecné bremeno na pozemok vo vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrieť zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho INREM. Poprosím, hlasujeme. Všetci sme za. Ďakujem. Ďalej tu máme žiadosť spoločnosti Slastav z Novej Bane. Materiál predkladá vedúca správy majetku. Spoločnosť Slastav SRO požiadala mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena za účelom zriadenia novej vodovodnej prípojky a novej elektrickej zemnej NN prípojky v rámci realizácie stavby, prestavba a nadstavba obchodnej jednotky. O uvedenej žiadosti boli informované komisie, kde komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia vzala na vedomie predmetnú žiadosť a nemala námietky k uzavretiu zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena a komisia financií a správy majetku vzala na vedomie predmetnú žiadosť a tiež nemala výhrady k zriadeniu novej vodovodnej prípojky a novej elektrickej zemnej NN prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto. Ukončujem rozpravu a dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadiť časovo neobmedzené vecné bremeno na pozemok vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrieť zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho INREM. Poprosím, budeme hlasovať. Všetci sme za. Ďakujem. Mám ďalšiu žiadosť pani Henriety Pacalovej a Pavla Pacalaja. Materiál predkladá vedúca správy majetku. Poprosím. Pani Pacalajová a pán Pacalaj požiadali mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Ide o prípojku na verejnú kanalizáciu na ulici Slobody v Žarnovici, ktorá má slúžiť pre napojenie plánovanej novostavby polifunkčného domu na ulici Slobody v Žarnovici. O predmetnej žiadosti boli informované komisie, ktoré vzali na vedomie predmetnú žiadosť a nemali námietky k uzavretiu zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena za účelom vybudovania kanalizačnej prípojky pre plánovanú novostavbu polifunkčného domu. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto. Zatváram rozpravu a dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje
zriadiť časovanie obmedzené vecné bremeno na pozemok vo vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrieť zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho in rem. Poprosím, hlasujeme. Všetci sme za. Ďakujem. Máme tu ďalšiu žiadosť pána Tomáša Struhára. Materiál predkladá vedúca správy majetku. Pán Struhár požiadal mesto Žarnovica o nájom časti mestského pozemku, nachádzajúceho sa v katastrálnom území Žarnovica na Klakovskej ulici v Žarnovici. Žiadateľ má záujem o nájom miesta na vyššie uvedenej parcele na dobu 10 rokov za účelom využívania tejto časti pozemku na parkovacie miesto. Oddelenie výstavby investícií a životného prostredia neodporúča vyhovieť žiadosti za účelom zriadenia odstavnej plochy na parkovanie osobného motorového vozidla. Neodporúča vytvárať jednotlivé odstavné plochy s rôznym umiestnením a s použitím rôznych druhov materiálov, ale riešiť jednotné parkovanie motorových vozidiel v sídliskovej časti mesta komplexne vytvorením jednej parkovacej plochy. O uvedenej žiadosti boli informované aj komisie, kde Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia neodporúčila vyhovieť žiadosti prenajať časť mestského pozemku na účely parkovania a stotožnila sa so stanoviskom oddelenia výstavby investícií životného prostredia. Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto, uzatváram rozpravu a dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo konštatuje, že prenájom časti mestského pozemku nachádzajúce sa v meste Žarnovica nie je v súlade s záujmom mesta Žarnovica. Poprosím, hlasujeme. Jeden sa zdržal. Ostatní za. Dobre, skončili sme prevody nehnuteľnosti. Ešte zase hospodárenie? Aha, ešte v tom myslím bude. Aha, takže poprosím zásady hospodárenia a naklania s majetkom mesta. Materiál predkladá vedúca správy majetku. Návrh 8. vydania zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica je spracovaný z dôvodu zmeny zákona číslo 343/2015 zbierky zákonov o verejnom obstarávaní a o zmene a doplnení niektorých zákonov znení neskorších predpisov, čím došlo k zmene finančných limitov podlimitných a nadlimitných zákaziek. Spodná hranica podlimitnej zákazky sa znížila od sumy 50 000 eur, čo by podľa v súčasnosti platných zásad hospodárenia znamenalo, že akékoľvek verejné obstarávanie tovarov, služieb, stavebných prác v sume 50 000 eur a na túto sumu podlieha schváleniu mestským zastupiteľstvom, čím by sa predĺžila samotná doba verejného obstarávania a zvýšila administratívna záťaž. Z uvedeného dôvodu navrhujeme zmenu znenia článku 14 odsek 3, kde sa slovo podlimitnej nahradí slovom nadlimitnej. To je nasledovne. Predmet zákazky vyhlásenia verejného obstarávania, vybranie metód verejného obstarávania súťažných podkladov komisie na vyhodnotenie ponúk, odborne spôsobilú osobu, teda postup verejného obstarávania pri uplatňovaní zákona od prípravy až po jej ukončenie nad sumu od hodnoty namiesto podlimitné bude nadlimitnej zákazky. Okrem vyššie uvedenej zmeny ostáva znenie zásad a cenníkov znení 7. vydania. Komisia s návrhom na zmenu zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica bola oboznámená Komisia financií a správy majetku, ktorá informáciu vzala na vedomie. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto. Zatváram rozpravu a budeme hlasovať. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje 8. vydanie OS 46, zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica s prílohami čísla 1 až 7 v zmysle predloženého návrhu, ktorý je prílohou tohto uznesenia s účinnosťou od 1. októbra 2024. Poprosím, budeme hlasovať. Všetci sme za. Ďakujem. Skončili sme prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta a budeme mať ďalej monitorovaciu správu programového rozpočtu mesta.
30.6.2024. Materiál predkladá vedúca oddelenia ekonomického. Predkladáme vám informatívnu monitorovaciu správu programového rozpočtu, členenie príjmy a výdavky v rozlíšení na všetkých 15 programov výdavkovej časti programového rozpočtu. Materiál je obsiahly, je celý vám bol predložený, tak nebudem ho čítať. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu. Ak má niekto nejaké otázky k uvedenému, ukončujem rozpravu. A mestské zastupiteľstvo berie na vedomie monitorovaciu správu programového rozpočtu mesta Žarnovica k 30.6.2024. Poprosím, hlasujeme. Všetci sme za. Ďalší bod číslo 4. Návrh na zmenu rozpočtu. Rozpočtové opatrenie číslo 9/24. Materiál predkladá vedúca ekonomického oddelenia. Poprosím. Predkladáme vám 9. zmenu návrhu na zmenu rozpočtu, a to hlavne z dôvodu informácií, ktoré sú dostupné na stránke ministerstva financií, a to je zníženie podielových daní. Podielové dane zaznamenali znova tento kvartál výpadok. Ministerstvo financií avizuje výpadok vo výške 39 403 eur. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť tento výpadok odhaduje až na 81 137 eur. Po zvážení sme sa rozhodli pristúpiť k zníženiu podielových daní vo výške 39 403 eur. V značnej časti sa nám podarilo tieto finančné prostriedky sanovať v príjmovej časti z príjmov, ktoré sme nerozpočtovali pri tvorbe rozpočtu. Nemali sme tú informáciu, že budú v takejto výške naplnené, respektíve aj preplnené. Takisto sme nemali informáciu o tom, či sa nám podarí aj tento rok zachladovať nejaké tie vklady z účtu rezervného fondu. Významnú časť tvorí príjem z terminovaných vkladov vo výške 18 tisíc. Ostatné príjmy sme dokázali zasanovať až do výšky 33 tisíc. 6 tisíc eur, ktoré už nie je možné v príjmovej časti ničím nahradiť, tie vlastne berieme vo výdavkovej časti z podprogramu 1.1 z miest mestského úradu ako takého. Taktiež presúvame 3 tisíc eur na rozpočtovú organizáciu Centrum voľného času z dôvodu nedostatku finančných prostriedkov, ktoré mala zarozpočtované v schválenom rozpočte. A ostatné prevody a presuny rozpočtu robíme hlavne v časti nájomné byty, ktoré sú ale v príjmovej časti uvedené od nájomníkov a vo výdavkovej časti takisto zapojené príslušným nájomným bytom. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán kolega Kmeň. Ja sa chcem spýtať, pani Škodová, bežné príjmy, zvýšenie rozpočtu finančných prostriedkov z vyrúbených pokút, už tie peniaze máme na účte? Asi nám neviete povedať, kto nám to, komu sme vyrúbili. Áno, viem povedať, sú to stavebné pokuty, zo stavebného úradu. Uh-huh. Ale bližšie by som nešpecifikoval. Dobre, ďakujem. Zvýšenie rozpočtu finančné prostriedky, príjem zo vstupného vo výške 5500 eur. Kultúrne akcie, ktoré oddelenie kultúry poriada, alebo spolu poriada na... To bolo nad plánovaný rok. Dobre sme vybrali, chválim. Zvýšenie rozpočtu finančných prostriedkov z úrokov na terminovaných vkladoch o 18 tisíc. Aká je istina terminovaných vkladov? Teraz myslíte, no, ukladáme na mesačnú bázu. Áno. Nikdy nie je na dlhšie, maximálne na 2 mesiace. Úroková sadzba sa pohybuje v rozmedzi od 3,4 do 3,6. Momentálne k dnešnému dňu je zavkladovaných 650 tisíc do obdobie 18. októbra. Ďakujem, ale tak, ako som povedala, vkladáme to na mesačnej báze. Iba na mesiac, nie vždy. Dobre. Teraz také úsmevné, CTLV sa niekedy vypomstí. Tá základná škola získala grant 26 034, ale ja neviem, kto z poslancov mi to dokáže vysvetliť, alebo čím to dokážete vysvetliť, aký je účel tých peňazí. 26 tisíc. 0,34. Mm.
podpora pomáhajúcich profesí. Áno, to som aj napísala, podpora pomáhajúcich. Ja to vidím, je to zdôvodnené asi na 14 riadkoch, ale ja som to nedokázal som asistent to pochopiť. Učiteľa. Asistent učiteľa. Výbor. Školský podporný tým. Školský podporný tým. Ja som sa tam nalakal tej Európy a tak ďalej. A terciálneho vzdelávania, Dobre, a posledná vec, Centrum voľného času 3000 eur správe, ktorú nám odložila pani Obertlíková, vedúca Centra voľného času nie je tu. Sú dosť veľké rozpory, takže ja by som chcel, aby sme sa k tejto čiastke zatiaľ nevyjadrovali, pokiaľ nedostaneme vysvetlenie, prečo sa neplnia dohody, ktoré boli medzi občianskym združením Mestského futbalového klubu a Centrom voľného času. To je všetko z mojich prípomienok. Ďakujem. Ešte niekto k tomuto bodu? Zatváram rozpravu a budeme hlasovať. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 9/2024 v zmysle ustanovenia paragrafu 14 odseku 2 zákona 583/24 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov z nej neskôrších predpisov podľa predloženej návrhu, ktorý sme práve počuli. Poprosím, budeme hlasovať. Jeden sa zdržal, ostatní za. Ďakujem. Máme tu bod číslo 5. Návrh VZN číslo 5/24 o určení výšky príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školách, v školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a v školských jedálniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Materiál predkladá vedúca oddelenia ekonomického. Ja by som sa len chcela spýtať, predtým ako sa začalo toto mestské zastupiteľstvo, som vám všetkým poslala vyhodnotenie pripomienok k tomuto VZN v papierovej listinej forme. Prosím, máte ho všetci? Áno. Ďakujem. Omylom sa mi stalo, že som neuložila do toho adresára, ktorý je pre vás ako poslancov prístupný, vyhodnotenie pripomienok. Ospravedlňujem sa. Pristúpili sme k návrhu na zvýšenie poplatkov v materskej škole, v základnej umeleckej škole, v centre voľného času a v školskej jedálni z dôvodu už aj avizovaného nedostatku finančných prostriedkov na júnovom mestskom zastupiteľstve. Zmeny, ktoré sme zrealizovali, sme vám v dôvodovej správe nechali pôvodné čísla prečiarknuté a navrhované čísla červeným zvýraznené ako nové. V základnej umeleckej škole to zvýšenie je paušálne o 2 eurá na každý jeden odbor, alebo teda za každé jedno štúdium. V materskej škole sú to 3 eurá. V školskej jedálni o 1 euro sme zvýšili réžiu, takzvanú mesačný poplatok od rodiča. A v centre voľného času sme zjednotili všetky jednotlivé krúžky na jednu sadzbu. Toto všeobecne záväzné nariadenie bolo aj predmetom rokovania finančnej komisii. Počas zverejnenia nebol zaslaný žiadny podnet na zmenu, alebo teda nebolo pripomienkované, tak aj vo vyhodnotení teda je uvedená prázdna tabuľka. To je asi všetko, ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto. Zatváram rozpravu a dám hlasovať. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnom záväznom nariadení číslo 5/24 o určení výšky príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školách, v školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a v školských jedálniach v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Prosím hlasovať. Všetci sme za. Ďakujem. Bod číslo 6. Verejné obstarávanie zákazky zber komunálneho odpadu v Žarnovici. Materiál predkladá vedúca oddelenia výstavby, investícií a životného prostredia. Poprosím. V zmysle organizačnej smernice číslo 46 zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica článok 14 odsek 3 písmeno II. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje predmet zákazky, vyhlásenie verejného obstarávania, vybranie metód verejného obstarávania, súťažných podkladov, komisie na vyhodnotenie ponúk, odborne spôsobilú osobu, teda postup verejného obstarávania pri uplatňovaní zákona od prípravy až po jej ukončenie nad sumu od hodnoty podlimitnej zákazky.
Mesto Žarnovica sa rozhodlo obstarať službu zber komunálneho odpadu v Žarnovici. Súťažné podklady, ktorých súčasťou je aj podrobný opis predmetu zákazky, návrh zmluvy o nakladaní s komunálnym odpadom v meste Žarnovica a jeho mestských častiach sú uvedené v prílohách uznesení. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán kolega Kmeď. V súťažných podkladoch ste uviedli počet zberu jednotlivým subjektom. Čo keby sme chceli tento počet zberu zmeniť v budúcej? Asi to už nebude možné. Tie počty zberov vlastne sú dôležité na to, aby tí uchádzači mohli vyhotoviť tú cenu. Čiže ak by sme teraz to zmenili, zmeníme to a dáme obstarať s takým počtom. Ja som sa len chcel spýtať, či sme nemohli spraviť verejné obstarávanie na jednu jednotku, neviem to presne definovať, na jeden zber, alebo jeden cyklus zberu, alebo jeden týždeň, alebo... Ja neviem, dneska zberáme rodinné domy každý druhý týždeň, hej, ale možno, že sa stane, že bude treba vyzbierať o trikrát viacej, hej, alebo možno, že sa vrátime. Ja neviem, na každý týždeň, ja neviem, čo bude, ale takto si zaviažeme túto skutočnosť, že nebudeme môcť zmeniť počet zberu. Počet. To je dôvod, že prečo to obstarávanie robíme len na jeden rok, na jeden kalendárny rok. Pri zadaní tohto opisu zákazky sme vychádzali z terajšej praxe, ako to vychádza. A z informácií od služieb mesta Žarnovica, dobre, že kolegyne, kolegovia, zbery ideálne mali vyzerať, či to, čo aktuálne nastavené máme, postačuje a tak ďalej. Čiže áno, je možné, že prax ukáže, že to budeme musieť zmeniť a v tom prípade môžeme vlastne spraviť nejaký dodatok v existujúcej zmluve, alebo teda nastavili sme to obstarávanie na jeden rok, že ak bola, ja neviem, tá zmena nejaká veľmi výrazná, aby sme to mohli už v nasledujúcom období zmeniť podľa potreby. Ale nevieme to určiť presne tak, že skrátka prax ukáže. Teraz vlastne boli urobené nejaké zmeny v tom zbere, čo sa týka frekvencie. Teraz boli výrazné zmeny v časti frekvencie. Dobre, ja som sa vám toto chcel spýtať, lebo v podstate neviem, či budeme môcť dodatkovať takto zmluvu a myslím si, že áno, ale... Podľa toho, akú zmenu pôjde. Niektoré z zmeny je možné zo zákona. Dodatky sú problematické. Sú, áno, áno, ale zákon umožňuje niekoľko bodov týchto zmien. A teda tá odpoveď na tú otázku je, že vychádzali sme z tých aktuálnych potrieb. Museli sme to nejak zadefinovať, aby bolo z hľadiska uchádzačov možné cenu. Rozumiem, tú frekvenciu som chcel napríklad jednotkou alebo za jednu frekvenciu zberu v meste, či sa to nedalo spraviť, potom násobiť skutočným počtom zberov, ale... Nie, viete, že tá frekvencia je troška nadsadená a my budeme vlastne fakturovať skutočné zbery. Čiže hodnoty, ktoré sú tam, tie počty zberov, sú definované ako maximálne. Čiže problém by bol, keby sme chceli ešte vyššiu frekvenciu. Ale robili sme to teda s takým nadsadením, že tá frekvencia je teda ako maximálna a už je tam nejaká vata. Dobre, kedy bude asi súťaž úspešne uzavretá, ak sa bude dariť všetko? No, ťažko povedať, že úplne ako presne to dlho bude trvať, ale toto vlastne sme potrebovali, ak súťažné podklady budú schválené, môžeme začať súťaž, predpokladám, že budúci týždeň. A do takého mesiaca nepoznam. Čiže do konca roka určite. To musíme, áno. Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte niekto? Nikto, ďakujem. Zatváram rozpravu k tomuto bodu a prejdeme k hlasovaniam. Čiže prvé hlasovanie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje aktualizovaný predmet zákazky zber komunálneho odpadu v Žarnovici za účelom vyhlásenia verejného obstarávania zberu odpadov v meste Žarnovica na rok 2025 v zmysle prílohy. Podrobný opis predmetu zákazky zber komunálneho odpadu v Žarnovici. Poprosím, budeme hlasovať. Všetci sme za. Ďalej, ďalšie hlasovanie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje súťažné podklady k zákazke zberu komunálneho odpadu v Žarnovici za účelom vyhlásenia verejného obstarávania zberu odpadov v meste Žarnovica na rok 2025.
Poprosím, hlasujeme. Všetci sme za. Ďalšie uznesenie mestské zastupiteľstvo schvaľuje členov komisie na vyhodnotenie ponúk v zákazke zber komunálneho odpadu v Žarnovici v zložení predseda komisie inžinierka Zuzana Gregorová, člen komisie magistra Monika Sladečková a člen komisie inžinier Pavel Havran. Hlasujeme. Všetci sme za. Schválili sme aj komisiu. A posledné hlasovanie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhlásenie verejného obstarávania zákazky zber komunálneho odpadu v Žarnovici v zmysle predložených podkladov. Poprosím, hlasujeme. Všetci sme za. Ďakujem. Skončili sme bod 6. Bod 7. Správa hlavnej kontrolorky o výsledkoch kontroly. Kontrolu predloží hlavná kontrolorka Nika Balková. Poprosím. Takže predkladám správu o výsledkoch kontroly poskytovania a vyúčtovania dotácií za rok 2023. V kontrolou boli zistené niektoré formálne nedostatky, bolo zistené aj jedno porušenie všeobecne záväzného nariadenia poskytnutím dotácie subjektu, ktorý mal uzatvorenú s mestom Žarnovice na rovnaký účel zmluvu o spolupráci. Tento nedostatok bol dodatkom k zmluve a dohodou o ukončení tohto zmluvného vzťahu v priebehu roka 2023 ukončený a teda nedostatok odstránený. Boli zistené niektoré formálne nedostatky pri preukazovaní, teda pri preverovaní poskytovania dotácie. Ich prekontrolovaním však nebolo zistené poskytnutie dotácie v rozpore so všeobecne záväznými právnymi predpismi, ako aj so všeobecne záväzným nariadením. V kontrole som sa zamerala aj na vyúčtovanie, kde boli určité formálne nedostatky zistené, ktoré teda budú v priebehu prijatých opatrení odstránené a sú popísané v správe o výsledku kontroly. V kontrole som sa zamerala aj na odporúčania, keďže rok 2023 bol špecificky, bol realizované boli dotácie v súlade s všeobecným záväzným nariadením 7 z roku 2020 a v priebehu roka už bolo prijaté nové všeobecné záväzné nariadenie, podľa ktorého sú realizované dotácie v tomto roku a teda v súvislosti s ich elektronickým spracovaním teda boli moje odporúčania smerované aj do budúcnosti. V priebehu kontroly som rozšírila predmet kontroly aj na overenie prijatých a teda splnenie prijatých opatrení z kontroly takéhoto typu v minulom období. Všetky vlastne tie ostatné zistenia máte v správe, ktorú ste vlastne obdržali. Ak má niekto nejaké otázky. Ďakujem pekne. Poprosím nejaké otázky alebo nejakú doplňujúcu. Môžeme jedno odporúčanie. Prijať kritéria pre prideľovanie finančných prostriedkov a zverejňovať ich na webovom sídle mesta. Čo s týmto bude teraz diať? Budú nejaké prijaté, nejaké takéto kritéria, budú zverejnené, ak áno, tak dokedy? Lebo sa nabíži termín do 15. novembra, keď sa budú dávať nové žiadosti pre budúci rok. Možno ešte k tomu, toto je vlastne opatrenie, ktoré aj bolo už opakovane prijaté z kontroly z predchádzajúceho obdobia a je teda na úrade a možno, že aj vlastne v spolupráci s komisiou športu, aby takéto kritériá pre rozdelenie dotácií boli prijaté. Lebo aj samotné VZN-ko, myslím, hovorí, že tie komisie posudzujú podľa predom prijatých kritérií. Takže to na to chcem spýtať, či vieme. Mohla komisia možno, že v tom prípade, keď tie dotácie rozdeľovala, 24 rok som zatiaľ nekontroloval, lebo ten je vlastne v priebehu, ale tie si mohla možno, že komisia stanoviť samostatne, lebo teda vlastne tie opatrenia boli prijaté, ale zatiaľ oficiálne kritériá nejaké prijaté zastupiteľstvom neboli predložené. Bo v tej predchádzajúcej kontrole bolo ešte aj vlastne ten nedostatok, že sme nemali ten líniový dokument, akože koncepciu rozvoja športu. Toto už bolo splnené, to je aj popísané vlastne v tej správe o kontrole.
škole. Môžem doplniť, že pomôcť športu, my už tomto roku sme spracovali dotácie elektronicky v systéme a už teda aj tam sme u každej tej dotácii uvádzali kritériá, či ktorý sme to nejakým spôsobom posudzovali. Nehovorím, že sú úplne 100% správne a áno, malo by to asi ešte prejsť aj cez mestský úrad a cez poslancov. Ale neboli zverejnené po projektu asi však? Nie. Ďakujem. Ešte niekto tomuto bodu? Nejakú podotázku? Ďakujem, zatváram rozpravu a mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta o výsledkoch kontroly dodržiavania a uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a interných noriem mesta pri poskytnutí účelových dotácií z rozpočtu mesta. Poprosím, hlasujeme. Všetci sme za. Ďakujem. Týmto prechádzame k bodu rôzne. Poprosím, ak niekto má k bodu rôzne niečo. Ja dostal som taký e-mail a predpokladám, že ho dostali všetci poslanci od pána Majsniera, ak si dobre pamätám, minus 3 týždne nazad. To môžem faktickú. No. Nemôžeme v bode rôznom o majetku mesta rozhodovať. A ja nehovorím o majetku mesta. No ale viem, na čo narážaš. Ja nechcem žiadne rozhodnutie. Ale o majetku mesta to môže... Ja nehovorím o žiadnom majetku mesta. Okej, prepáč. Ja sa chcem niečo úplne iné spýtať. Všetci, to neviem. Či to dostali aj ostatní zamestnanci, ostatní poslanci. Pani Donovalo, to bolo odporúčanie od vás, aby nám napísal on takýto výhražný e-mail? Neviem, aký výhražný e-mail vám písal. Bože, bude si požadovať nejakú náhradu za neviem čo tam citoval, nejaký zákon obmedzujúci práva pozemku a tak ďalej. Mi to príde také zvláštne, že dostávame takéto e-maily od cudzích občanov, ktorí nie sú občania mesta Žiarnovice a s titulom, že mesto mu bude povinné, alebo že bude sa súdiť, alebo že neviem čo. Je také zvláštne. To je. Či teda išlo taký podnet od vás, že napíšte poslancom? Prečo by som ja mala dávať podnet? Lebo na začiatku toho mailu povedala, že na základe stavebného konania, tak preto som sa spýtala. Dobre, ja to vysvetlím. Je stavebné konanie a v tom stavebnom konaní sa zistilo, že vlastne stavba, ktorá má byť osadená, tak je v ochrannom pásme cintorína. Takže v tom stavebnom konaní sa účastníci konania dali pripomienky a riešime toto v stavebnom konaní. Takže to ja nechcem tu rozvádzať na zastupiteľstve, pretože to sem nepatrí. No, ale keďže sa zistilo... Výborná odpoveď. Takže to, čo nám on napísal, to sme ako ani nedostali, lebo to patrí k stavebnému konaniu. Stavebnému konaniu. Tak. Len to som sa chcel vyjadriť k ostatným poslancom, že aby sa k tomuto bodu takto pozerali. Potom druhým krokom bude to, že môžeme prehodnotiť VZN-ko o ochrannom pásme cintorína. Lebo to obsahuje tú hranicu. Dobre, ja som sa vám tomuto chcel spýtať, že... A ďakujem za to. Ďakujem. Niekto ďalší? Môžeme jednu prvnú? Jedna takáto vec. Občania, ktorí chodia športovať na ten úsek cesty medzi Žiarnovicou a medzi Voznicou, čo je paralelne popri diaľnici. Nezávisle dvaja oslovili s takou požiadavkou, či sa nedala tam umiestniť nejaká lavička, na ktorej by teda v prípade, že sa prizývajú do kolečiu a podobne, mohli sa bezpečne prezúť. Taká lavička tam niekedy bola umiestnená. Ale na akom pozemku? Na mestskom pozemku takto. Alebo na nejakom súkromnom pozemku? Minulosti lavička bola umiestnená, v časti to sa odpočuje z tej cesty smerom k lomu. Tam lavička bola 100% nejaký čas, teraz tam nie je to taká vyasfaltovaná plocha. Ich návrh bol taký, ak to je možné, tak či by táto plocha nebola vhodná na to, aby tam takáto lavička bola umiestnená. Neviem. Ale musíme zistiť pozemky, v akom sú to. Ale vieš, taká lavička tam 100% bola. Ak viete, že ktorého pozemku sa to týka, tak vás poprosím podne do mailu, že by ste nám to písali, hej.
Ja hovorím, historicky tam bola možno 7-8 rokov späť, fyzicky tam stálo. Dobre, to preveríme. Dobre, ďakujem. A keby to bolo možno technicky, tak je tam nejaká takáto možnosť to umiestniť, ak by to bolo majetok mesta? Myslím, že hej, no ale neviem, ako sme na tom jednak s finančnými prostriedkami, či máme nejakú vyradenú, že by sa tam zrepasovala nejaká staršia, hej, na tento účel, ale zatiaľ nechcem nič slúbovať. Tomu sa starala, že neusprúť samozrejme nič nové, aby taká nejaká staršia vyradená no, bola, takže mohol takýto dávu, účel bol. No, buď staršia, čo je vyradená a by sa nejakým spôsobom dalo dosť. Dobre, pošlím. Pošlite, dobre. Hej, no hej. Ďakujem. Ďakujem. Niekto ešte bude rôzne? Ja by som zase chcela sa spýtať, či by nebolo možné škola 1-4. Tam postávajú rodičia, čakajú tie deti, posedávajú na tých schodíkoch dole a po lavičkách, ak teda by bola nejaká jedna lavička aj k tej základnej škole. Správa majetku si poznačia, tak to už budeme asi len riešiť v budúci rok. No. Lebo tam naozaj posedávajú po tých schodíkoch, tady tady tí rodičia. Ďakujem. Ešte niekto? To sme už tak v podstate prešli plynule aj do bodu interpelácie poslancov, takže pokračujeme v interpelácii poslancov. A čo sa môžem? Mám tu taký dosť za ľudí, ma oslovilo ohľadne chodníka k cintorínu. Od tej križovatky, ako býva pani primátorka, až k cintorínu, tam ako býva pán poslanec Kmeď. Takže je to tam také, že sa vyžívať potráve a všelijaká. A chcete to predložiť ako interpeláciu? Prostáno. Dobre, ano. Tak potom na správu majetku vám odpovieme, alebo teda. Správa majetku a kolega tam ešte. Tam môžete. Ďakujem. Ďalšie niečo ešte? Nikto. Zatváram bod interpelácie poslancov a týmto pádom sa dostávame k záveru. Ďakujem všetkým zúčastneným za rýchly priebeh mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.